Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli za jazdici bola, krížom cez chodkára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa valí z bosých noh a on sa na to díva, ešte že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si razia, v prírode a v horách kolóny nehlásia. Tam hornej i dolnej dobre sa im vodí, žiadne rande z mestom, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia, a na krvavých šenkoch ampliovi nič nehlásia. Opak! Opak, občania! Stávo sa ľud! Nestaňte tam! Opak, občania, opak! Hráli sme kličkovanou, vždyť to znáš. Servus, Jano. Naozaj. Čo sa tu deje? O čom, Karol? Tak že vraj besnota je v dedine. Ale nevrel mi tu blbosti, Karol. Besnotu sme tu mali naposledy v 86. a to z toho robili taký cirkus. Dúfam, že teraz sa to bude riešiť inak. Však. Zase budú za mnou chodiť všetci a pýtať sa ma, že či to nechytili od svojich zvierat. Však toto. Ja to skúsim nejako vybaviť. Idem za Erikou ešte, nech to rozhlasí a vybavíme to, nech to nie je problematické. Dobre. Vážení občania, venujte prosím pozornosť tomuto oznamu. Z dôvodu mimoriadnej situácie zvoláva starosta všetkých občanov na mimoriadne okamžité stretnutie na tribúne. Účasť je nevyhnutná. Ďakujem za pozornosť. Prajem pekný deň. Čo za koniny vymýšľa tá fuchtľa? Chlapi, idete ku tej tribúne? Hej, ale ešte po jednom a pôjdeme. No jasné, len nalievať vám budem. Som zvedavá, kto to potom zaplatí. A kde sú tí traja králi? No jasné, ako inak. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas. Raz, dva, tri, one, two, three. Vážení občania, ja, Erika Bednáriková, budúca Brmbalíková, by som rada privítala nášho milovaného starostu. Poprosím potlesk. Ďakujem. Ja som váš milovaný starosta a ako váš milovaný starosta som vám vybavil prednášku o tejto besnote, ktorú máme v dedine. Dnes. Besnotu máme v dedine, potrebujeme sa zjednotiť a zaočkovať, aby sa to nerozrišilo. Dnes po obede, dnes. Takže dnes po obede. Vidíme sa tam. Určite. Nie. Erika, moja hubata, zase mi dá kde zašila. Aspoň, že mám tú moju bélu a moju škodovečku. No nič.
Zapnem si tie moje 80. léta zlatá. Tak, pozrieme sa, či sme všetci. Ako, nie sme tu všetci, 4 ešte nie, sú zatiaľ nezvestní, ale my to všetko zariadíme, nemusíte sa báť, hej, všetko bude OK, na parádu to bude. Kým si všetci nevypočujú prednášku, ja vás nemôžem zaočkovať. Mne musí v záznamoch všetko sedieť. Půl hodinou Do rici! Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Z pamětí rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru. Chlapci, naučili ste, že máte byť na mimoriadnom zasadnutí? Čo to, Ďuri? Máte šťastie, že ste na mne natrafili. Ďuri, ty si najlepší. Poďte, sadajte, zoberiem vás zaočkovať. Boj časem toužím tentokrát neprohrát. Můj čas, to jsou jen chvilky. Nálej, pojď. Ale však nemám. Ja teraz si vás zaočkovať na očkovanie. Ne, čo, klideček, chlapi. Mám nápad. Tak jako dřív a čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Kde kdo rady dává, jaký je právě módní trend, že jiné písně neuznává, tak dál mu schází argument. Jeden řek, vem si sako z kůže a vlasy dej víc do čela. Druhý řek, lepší budou růže, jen se mnou nic to nedělá. Není všechno paráda, co hraje, někdy stačí jenom zabrnkat. Kdo se pár not naučí a zná je, k brnkání si najde dvakrát. Bez parády začínal jsem tenkrát s rozladěnou sanou kytarou a trnem v oku byl mi školník Josef tenkrát, když jsem přes plot tajně chodil za Klárou. Není všechno paráda, co svítí. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. Vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. Vychovali ste ich ako dotáčatko. Vychovali ste ich ako dotáčatko. Za nimi zaplače nie jedno dievčatko. Za nimi zaplače nie jedno dievčatko. Hojte! Ruky hore! Kde je tá triedna? A máte tu! Čo robíte? Stoj! Čo je? A nastaň! Čo robíte? Toto si chcel zobrať? Chcel si zobrať? Zobrať si chcel? Chcel si zobrať?
Tisíckrát můžeš chtít vzdálenou hvězdou být. Světlo hvězd vstříc věkům září, však kdo má rád má mnohem víc. Tisíckrát cest jako strom můžeš krát, tisíckrát řekou jako to na tisíc let bez nastáří, však kdo má rád má mnohem víc. Znala pána, zdálo se, že o ní stál. A to byla rána, jíž se její táta bál. Měl svou dceru příliš rád a pánovi ji nechtěl dát. Znala pána, hádejte, co bylo dál. Tisíckrát můžeš chtít vzdálenou hvězdou být, jako sám hostí štít hrdě čmí, až poznáš svou městské tvář, tak pochopíš, že kdo má rád má mnohem víc. Znala pána, zdálo se, že pro ní vzpál. A to byla rána, jíž se její táta bál. Aby mohla šťastně žít, tak pánovi chtěl život vzít. Znala pána, hádejte, co bylo dál. Tisíckrát můžeš chtít vzdálenou hvězdou být, jako sám mrakující hrděč. Clap your hands with me. Somebody give me one more, cause I just ran out. I don't go to the clubs and I don't stand out. Balls to the wall in the basement, partying. Doesn't matter what bar we in or what car we in. Big red on the ones and twos, now I know just what to do. Start going buck wild, cutting up the rug in the middle of the music dealer's living room. It's like boom, how you like me now? Fans do the wave, so I surf the crowd. Speakers blown cause we get so loud. Never sell out, but our show sold out. Get them like, hey, getting torn up in the middle of the day. Radical something, you know what they say. Once you get a little taste, then you never be the same.